Fakulta zdravotníckych vied vznikla v polovici minulého roka a je najmladšou fakultou Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Ako jediná z fakult univerzity nesídli v meste Trnava, ale v meste Piešťany. Situovanie do svetoznámeho kúpeľného mesta je veľmi príznačné, nakoľko naša fakulta nadväzuje na stáročnú tradíciu balneológie a rehabilitácie v tomto meste. Naša fakulta vznikla transformáciou Inštitútu fyzioterapie, balneológie a liečebnej rehabilitácie, ktorý bol založený v roku 2005. Fakulta zdravotníckych vied disponuje vhodným priestorovým a technickým vybavením. Má vlastné, plne vybavené fitness centrum, keďže viacerí študenti fyzioterapie sú športovo založení alebo sa orientujú na športovú fyzioterapiu. Anatómiu na fakulte vyučujú na zariadení Anatomage. Je to virtuálny pitevný stôl v reálnej veľkosti, ktorý patrí k technicky najvyspelejšiemu systému 3D vizualizácie anatómie. Používatelia si môžu vizualizovať anatómiu presne tak, ako by to bolo v skutočnom ľudskom tele. Učebňu fyzioterapie vybavili modernými zariadeniami. Jedným z nich je zariadenie Biodex Balance System, jednoduchý, ale veľmi účinný prístroj na testovanie a nácvik rovnováhy. Posudzuje stabilitu ľudského tela, ale na druhej strane, okrem diagnostiky, slúži aj na tréning a cvičenie. Ďalšie zariadenie, ktoré je v učebni fyzioterapie, je spinálna myš. Toto zariadenie vyvinuli na diagnostiku zakrivenia chrbtice a určenie mobility jednotlivých segmentov. Ďalej v učebni nájdete alfa stabilometrickú plošinu a zariadenie RedCord. Je to závesný systém pre odľahčenie práce s klientom alebo pre diagnostiku a aplikáciu metódy Neurak. Štúdium na fakulte vedú skúsení pedagógovia. Externe tu prednášajú aj špičkoví odborníci zo zahraničia. Pôsobí tu významný český profesor Jiří Neuwirth, ktorý je špecialista na radiodiagnostiku a zobrazovacie metódy. Katedru radiologickej techniky vedie pán doktor Andrej Klepanec, ktorý v roku 2019 získal cenu ministerky zdravotníctva v kategórii lekár. Naša fakulta kladie veľký dôraz na získavanie praktických zručností. Študenti absolvujú praktickú výučbu na viacerých zariadeniach na Slovensku, ale aj v Českej republike. Tými najvýznamnejšími pracoviskami na Slovensku sú Slovenské liečebné kúpele Piešťany, Národný ústav reumatických chorôb Piešťany, Národné rehabilitačné centrum Kováčová a Univerzitná nemocnica Bratislava. Časť praxe absolvujú študenti radiologickej techniky vo fakultnej nemocnici v Trnave alebo v onkologickom ústave svätej Alžbety v Bratislave. V zahraničí môžu študenti absolvovať stáž napríklad na Karlovej univerzite alebo v sanatóriu Klimkovice. Fakulta spolupracuje s akademickými inštitúciami alebo rehabilitačnými centrami v Rakúsku, Taliansku, Chorvátsku, v Poľsku a Macedónsku. Na našej fakulte ponúkame bakalárske jednoodborové študijné programy fyzioterapia a radiologická technika. Fyzioterapiu je možné študovať v prvom stupni, bakalárskom stupni štúdia, nadväzujúce magisterské, teda druhý stupeň štúdia, ako aj rigorózne konanie. A študijný program radiologická technika sa študuje len v prvom stupni štúdia, teda bakalárske štúdium. Tiež naša fakulta ponúka špecializačné štúdia Master of Public Health, fyzioterapia v športe a telovýchove a ergoterapia. Absolventi študijného programu fyzioterapia dokážu samostatne diagnostikovať a liečiť poruchy pohybového aparátu a pomáhajú aj pri liečbe mnohých iných ochorení. Uplatnia sa v rehabilitačných oddeleniach, ambulantných centrách, kúpeľníctve, fitness štúdiách či v agentúrach ošetrovateľskej starostlivosti. Absolventi študijného programu Radiologická technika sú vyhľadávaní pracovníci v nemocniciach, poliklinikách a špecializovaných diagnostických centrách. Ovládajú prácu s náročnými, sofistikovanými prístrojmi, akými sú magnetická rezonancia, počítačová tomografia, ultrasonografia a technológie nukleárnej medicíny. Absolventi programu Master of Public Health sú odborníci pre riadenie a získané manažérske vedomosti a zručnosti ľahko aplikujú v praxi. Absolventi špecializačného štúdia fyzioterapie v športe a telovýchove sa zameriavajú na vykonávanie špecializovaných pracovných činností.
Vyhľadávaní sú aj absolventi študijného programu ergoterapia. Prijímacie konanie na našej fakulte prebieha prostredníctvom online testov, ktoré sa realizujú na tabletoch. Tieto tablety poskytne naša fakulta. Prijímacia skúška z fyzioterapie pozostáva z dvoch častí. Prvá časť je online test z biológie, ktorý sa zameriava na anatómiu a fyziológiu človeka. Druhá časť prijímacej skúšky je overenie fyzických schopností. Študent si vyberie jednu z disciplín, ktorými sú plávanie, atletika alebo gymnastika. Pre študijný program Radiologická technika je prijímacia skúška online test z biológie a fyziky. Samozrejme, pokiaľ to epidemiologická situácia nedovolí, prijímacie konanie nebude realizované a študentov príjmu bez prijímacích skúšok. Prihlášky na štúdium na Fakulte zdravotníckych vied by študenti mali podať do 31. marca. Všetky informácie nájdete aj na webovej stránke fakulty www.fzv.ucm.sk.